Ani len zo žartu nehovor o sebe negatívne slova. Tvoje pery, tvoje ústa vibrujú energiou, keď vyslovuješ nejaké slová. Keď hovoríš o strachu, vysielaš energiu, frekvenciu strachu, tak strach si ťa nájde. Hovoríš o láske, tak tvoje slová vyžarujú energiu vo forme lásky. Láska ti bude bližšie a bližšie. Ako o sebe hovoríš, aké slová sebe darúvaš, čo o sebe myslíš, tak tým si snahy, úsilia o to, aby sa ti splnili tvoje túžby a tvoje sny, tú vibráciu vytvárajú a takto sa potom priťahujú do tvojho života. Hovor iba o sebe láskavo, ako sa tvoj život mení.